Cítim sa jak na večeri u Batoričky. To bolo úplne celé zle. Nejaká handra hodená na stole, to nevyzerá ani ako obrus. Vy ste stará škola a my sme nová škola. Akože zmixovať olej s pažitkou, to je čo? To je astrofyzika? Nič iné som o nej nečakala, lenže bude sa len kvákať. Koža by mala byť chrumkavá, príde mi úplne taká mazlava. Ja keby som oblízla solničku. Bez servítky, dnes o 17.50 na Jojke.